Slováci prežili niekoľko etap vysťahovalectva, ktorých príčinou bola prevažne zlá, hrozná ekonomická situácia. V posledných dvoch desaťročiach nám však vznikla aj taká ďalšia skupina tzv. Novodobých pracovných emigrantov. A v dôsledku týchto migrácií v minulosti aj v súčasnosti sa teda v zahraničí vytvorili slovenské menšiny a komunity. A ich počet sa odhaduje na viac ako 2 milióny osôb slovenského pôvodu. Ako som povedala, existujú teda aj novodobí pracovní emigranti. Za prácou do cudziny odišlo cirka 300 tisíc Slovákov v posledných dvoch desaťročiach a ďalších možno 150, cirka 150 tisíc ich do zahraničia odchádza na denne za prácou alebo na tzv. Týždňovky. Som poslankyňou hnutia OĽaNO, obyčajní ľudia nezávislé osobnosti a my sme sa tejto téme návratu ľudí zo zahraničia domov veľmi intenzívne a podrobne pozorne venovali viac ako 2 roky v rámci našej koncepcie rodinnej politiky. Myslíme si totiž, že to patrí práve do rodinnej politiky, aby sme dokázali povzbudiť našich ľudí, aby so svojimi skúsenosťami, ktoré v zahraničí získali, aby sa vrátili domov a využili ich aj tu pre nás. Politickú zodpovednosť štátu vo vzťahu k Slovákom žijúcim v zahraničí určuje náš najvyšší zákon, Ústava Slovenskej republiky. Právny rámec je, zdá sa, v poriadku. Otázkou je, ako to cítia naši Slováci v zahraničí. Ako to cítia na svojich životoch, ako sa im darí. Či si myslia, že naše Slovensko, naša Slovenská republika robí dosť preto, aby oni v iných krajinách aj v iných kultúrach mohli hovoriť, mohli sa učiť, mohli konať tak, ako by chceli oni ako Slováci. Vážim si a ďakujem všetkým Slovákom, ktorí vo svete nezabúdajú na svoje korene, na svoj jazyk, na svoju reč a kultúru, ktorí dbajú o zachovanie národného povedomia a kultúrnej identity.